Dobrý deň, vážení účastníci druhého webinára. Vítam vás u nás na Environmentálnom fonde. Dnes sa budeme rozprávať už druhýkrát o špecifikácii určenej na podporu obcí, ktoré sa nachádzajú v národných parkoch. Dnes sa budeme snažiť vám zodpovedať na všetky otázky, ktoré by vstali aj na minulom webinári, a taktiež vám dáme priestor k diskusii, aby ste sa mohli pýtať komplexnejšie na túto tému. Na úvod predstavím našich diskutujúcich. Online je pripojený z Ministerstva životného prostredia pán inžinier Matej Dobšovič, ktorého medzi nami vítam touto cestou, poverený riaditeľ riadenia národných parkov. Medzi nami sedia moji kolegovia Marek Macík, a metodičky inžinierka Mária Kolárová a Monika Hubková. Pán Macík je riaditeľ odboru koordinácie a metodiky u nás na Environmentálnom fonde. Ja dám na úvod slovo našim kolegyňam, aby nám občerstvili špecifikáciu a akým spôsobom sa žiadosti môžu podávať, a potom sa už budeme venovať samotnej diskusii. Nech sa páči. Ďakujeme. Tak, ja by som len v krátkosti vypichla tých pár najdôležitejších vecí, ktoré sa týkajú špecifikácie, ktoré sme si hovorili aj na minulom webinári. Takže oprávnení žiadatelia pre túto špecifikáciu sú všetky obce, ktorých katastrálne územia sa nachádzajú na území národných parkov. Oprávnené obdobie, teda obdobie, v ktorom musia byť oprávnené náklady zrealizované a ku ktorým musí byť aj vystavená faktúra, je od 1. januára 2022 až do 31.8.2023. Ďalej maximálna výška žiadanej dotácie je 100 000 eur na jednu žiadosť pri 5% spolufinancovaní, kde máme to rozdelené na dve skupiny. Do 10 000 eur môžu žiadať obce, ktoré prešli kategorizáciou lesov, a pri tejto výške môžu žiadať len o úhradu a refundáciu alebo refundáciu výdavkov. Ak budú obce žiadať na 10 000 eur, ale maximálne 100 000 eur, musia predložiť projekt na realizáciu konkrétnej novej činnosti, s tým, že vlastne od 10 do 100 000 môžu žiadať obce, ktoré prešli kategorizáciou, ale aj procesom zonácie. Ešte by sme v krátkosti len oprávnené aktivity zdôraznili. Na minulom webinári sme ich nespomenuli, takže tie najdôležitejšie, ktoré sú potom ešte aj v špecifikácii rozvinuté a rozpísané, sú budovanie a údržba zelenej a modrej infraštruktúry, ďalej realizácia opatrení na zníženie svetelného znečistenia a zvýšenie energetickej efektívnosti verejného osvetlenia v obciach národných parkov, spracovanie rozvojových dokumentov a štúdií, ktoré sú samozrejme zamerané na životné prostredie alebo na starostlivosť o životné prostredie, podpora návštevníckych a informačných centier v obciach národných parkov, podpora udržateľných fóriem mäkkého turizmu v národných parkoch, environmentálne vzdelávanie a osveta a praktická starostlivosť a manažment osobitne chránených častí prírody a krajiny. To sú tie oprávnené aktivity. Teraz by sme prešli k tým otázkám, ktoré ste nám dali na minulom webinári formou chatu a zároveň, ktoré ste nám poslali na mailovú adresu dotácie@envirofond.sk. Prečítaš? Áno, možno, takže toto. Alebo tam. Tak, v podstate v prvej otázke sa dotazujúci pýta, že v druhej skupine, kde sú zaradené obce v katastrálnom území národných parkov a nemusia mať realizovanú zonáciu a nemusí prebehnúť zmena z kategorizácie lesov z lesov hospodárskych na lesy osobitného určenia. Či teda aj rozumie tomu ten, ktorý sa pýta, správne? Môžem na to odpovedať ja. V podstate oprávnení žiadatelia sú všetky obce, ktoré sa nachádzajú v národnom parku. Ich katastrálne územie sa nachádza na území národného parku, avšak o dotáciu do 10 000, ako sme spomínali, môže
žiadať iba obec, ktorá prešla kategorizáciou lesov. To znamená, že mohla prejsť kategorizáciou lesov aj pred 1. januárom 2022. Mohla byť kategorizácia aj v prebehnutí roku, dajme tomu 2020 alebo 2017, niektoré prebiehali. Aj títo sú oprávnení žiadatelia na dotáciu do 10 000 eur. Nad 10 000 eur musí zároveň prejsť aj takou istou kategorizáciou a ešte aj zonáciou. Zonované máme 3 národné parky, takže v podstate 10 až 100 000 tá dotácia nad 10 000 je určená iba pre 3 národné parky, ktoré prešli zonáciou. V prvej otázke máme aj ďalšie otázky, ktoré sme si pripravili ešte z minulého webinára a v podstate sa týkajú verejného obstarávania, či pri podávaní žiadosti už musí byť ukončené. Samozrejme nemusí, máme to aj vo špecifikácii, že v tomto prípade nemusí byť ukončené to verejné obstarávanie, avšak keďže oprávnené obdobie iba do 31.8.2023, dovtedy musí byť celý projekt zrealizovaný. Čiže čím skôr začnete s verejným obstarávaním, tým viac budete mať času na samotnú realizáciu. Tretia otázka sa týka prílohy číslo 3, kde obec udáva čestné vyhlásenie, že konkrétne v katastrálnom území nedošlo k preklasifikovaniu lesov z hospodárskych lesov na lesy osobitého určenia. Môže obec podať projekt aj bez tohto čestného vyhlásenia? No, tu by som to trošku aj upresnil a ide o to, že v podstate tých oprávnených samotných obcí je cca 160, ale kategorizovaných a zonovaných bolo výrazne menej. Avšak špecifikácia je otvorená do 30. novembra. To znamená, že ak obec vaša prejde kategorizáciou lesa do toho 30.11., stále môžete podať žiadosť. Môžete ju podať aj dnes, čiže vy si podáte žiadosť, môžete ju mať celú vyplnenú už aj podanú. Dôležité je to, či vaša obec do 30.11. prejde kategorizáciou. Niektoré obce prejdú, niektoré možno nie. Čiže ak budete mať žiadosť vaša obec a neprejde do 30.11., nič sa v podstate nestane, iba vaša žiadosť nebude ďalej posunutá na hodnotenie, pretože nesplňa podmienky. Avšak, ak dnes podáte žiadosť a budúci týždeň prejde, alebo dokonca toho 30.11. prejde to územie kategorizáciou, automaticky budete zaradení do toho hodnotenia. Čiže žiadosť si môžete podať aj viacerí, aj tí, čo si myslíte, že dovtedy prejdú vaše lesy kategorizáciou a ak náhodou neprejdú, nič sa nestane, my vás akurát budeme musieť zo zákona vyradiť. Akurát ešte doplním, že tú prílohu je povinný doložiť každý. Áno. Čestné vyhlásenie. V tom prípade, keď ešte teraz nie je tá kategorizácia urobená, tak sa tam môže dať do tej výmery 0. A my vlastne potom po 30.11., keď sa bude robiť kontrola formálnej správnosti, dostaneme vlastne dispozícii zoznamy, u ktorých aj do toho 30.11. ešte prešlo tá zmluva. Áno, a v tom prípade vás pravdepodobne oslovíme, aby ste updateovali alebo aktualizovali toto čestné vyhlásenie a vyplnili ho na novo. Projekty majú byť ukončené k 31.8.2023. Verejné obstarávanie musí byť začaté pred podávaním žiadosti, čo skracuje čas. Nemusí byť začaté tak pred podávaním žiadosti, čo skracuje čas na realizáciu. A otázka smeruje na to, že či musí byť verejné obstarávanie ukončené k podpisu zmluvy, či musí byť verejné obstarávanie pred podpisom zmluvy aj skontrolované. Na toto sme už v podstate odpovedali. Nemusí byť ani počas podpisu zmluvy, keďže tie zmluvy sa budú podpísať ešte do konca roka, ale čím neskôr začnete s VOčkom, tým budete mať menej času na realizáciu, pretože do 31.8. musí byť projekt realizovaný. Obce v Národnom parku Slovenský raj spadajú aj do zmeny kategórie lesa a aj vykonanej zonácie, takže môžu čerpať aj podľa teraz pánom Macikom za prezentovaných podmienok. Toto je otázka z minulého webinára, na ktorú sme neodpovedali, ale teda dneska sa k nej vráťme. To je práve to, čo sme potrebovali úplne dať do finálnej podoby, pretože boli tam nejaké nezrovnalosti aj s ministerstvom životného prostredia. Takže áno, ak obec v Slovenskom raji, ktorá prešla kategorizáciou, môže žiadať až do 100 000 eur, pretože prešla aj zonáciou, aj kategorizáciou.
Toto je taká otázka, na ktorú vieme veľmi jednoducho odpovedať. Dokonca aj ja samozrejme budem vám k dispozícii naša prezentácia. Teraz by som už asi dala priestor otázkam od vás. Ešte máme jednu? Ešte tu máme tejto otázke by som sa rovno vyjadril. To je, myslím, otázka, ktorá je taká veľmi komplexná. Na väčšinu z toho sme už odpovedali. Momentálne je tá špecifikácia nastavená takto. Nevravíme, že je to ideálne, je to pilotná špecifikácia, takže bola nastavená nejako. Na rok 2020, v podstate na budúci rok, na rok 2023, ju budeme určite upravovať. Bude sa upravovať na základe nejakého toho feedbacku alebo spätnej väzby od vás práve k tomuto. Momentálne tá špecifikácia už sa nedá meniť, takže je tak, ako je. Ale v budúcnosti práve podľa toho, aké budú požiadavky od vás ako obcí v národných parkoch, budeme ju upravovať tak, aby sme mohli vyhovieť viacerým za istých kritérií, ktoré sme si nastavili. Otázok máme celkom dosť. Obec plánuje vybudovať čisté zlúčenú s kanalizáciou z roku 1976, ale nie je ukončená dodnes. Prebehlo verejné obstarávanie na vypracovanie projektovej dokumentácie. Projekty nás budú stať 27 720 eur. Projektová dokumentácia k tomu. Chceli by sme si túto sumu uplatniť cez uvedený projekt. Je to možné? No, v tomto prípade všeobecne celá špecifikácia nemôže podporovať žiadnu infraštruktúru, čo sa týka kanalizácie ani vodovodov. Na to máme iné oblasti. A rovno odpoviem aj k druhú otázku, a to je fotovoltaika. Tak v prípade fotovoltaickej elektrárne je to oprávnený náklad a môžete to využiť, avšak musí ísť o verejnú budovu, ktorá je vo vlastníctve žiadateľa, čiže vo vlastníctve obce. Ak ju vlastníte, môžete požadovať dotáciu na túto fotovoltaickú elektrárnu. A spĺňate všetky ostatné podmienky, že ste boli kategorizovaní alebo kategorizovaní aj zónovaní. A to je, myslím, posledná otázka. Takže ak máte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte. Nech sa páči, pýtajte sa. Niekto sa nám podhlási, kľudne môžete. A v prípade, že... Dobrý deň. Počujeme sa? Áno. Tomáš Varady, starosta obce Silica, Národný park Slovenský kras. Chcel by som sa opýtať, že ako zistím, či mám katastrálne územie zónované alebo kategorizované? Áno, na to ešte sme chceli doplniť. V priebehu dneška vyjde usmernenie, ktoré bude zverejnené pri špecifikácii na našej stránke, kde budú upresnené všetky prílohy. Jedna vec, bude tam zoznam zónovaných národných parkov, čiže všetky obce, ktoré sa nachádzajú v týchto národných parkoch, berieme ako to, že prešli zonáciou. Bude tam zoznam všetkých obcí, ktoré sa nachádzajú v národných parkoch podľa národného parku. A taktiež tam budú všetky obce, ktoré doteraz prešli kategorizáciou lesov. Budú tam iba tie, ktoré už oficiálne ňou prešli. Ak napríklad budete vedieť, že vaša obec ňou prejde do toho 30.11. alebo je vysoký predpoklad, pokojne si tú žiadosť môžete podať. Ak náhodou sa to nejaký ten proces natiahne a prejde to, dajme tomu až budúci rok, nič sa nestane, budete môcť o to požadovať budúci rok, my vás akurát vyhodíme. Čiže žiadosti si môžete dať, aj keď ešte nie ste kategorizovaní, lebo i ak viete, že je tam pravdepodobnosť, že ten proces sa ukončí do toho 30.11. A všetky tieto zoznamy, ako ste sa pýtali, či sa nachádzate v nejakom národnom parku a podobne, budú zverejnené ešte dnes. V podstate príloha, ktorá hovorí o všetkých obciach, aj čo neboli kategorizované, neboli zónované, tak všetkých cca 160 obcí je tam už teraz, je to príloha číslo 2, kde si môžete otvoriť a je to priamo podľa každého národného parku vypísané všetky obce, ktoré sú v národných parkoch, časťou svojho katastrálneho územia. Takže... Rozumiem, ďakujem. Takže v prípade, ak zistím, že katastrálne územie obce Silica prešla zmenou kategorizácie, tak môžem požiadať do 10 000 eur a v prípade, že prešla aj zónou, teda aj zonáciou, tak do 100 000 eur.
Áno, zonáciou prešli národné parky Slovenský raj, Muranská planina a Piednický národný park. Iba tieto tri. Ak nie ste súčasťou ani jedného z týchto národných parkov, určite ste neprešli zonáciou, ale mohli ste prejsť kategorizáciou. Chápem. No dobre, tak v tom prípade ja som uvažoval o obnoviteľných zdrojoch energie a do 10 000 eur sa s tým nezmestím, takže... To je pravdepodobne len niečo veľmi malé, takže... A tam v tom prípade môžete iba dávať refundácie do 10 000, čiže už niečo, čo ste vy urobili, tak si to viete dať spätne preplatiť. Ak ste to urobili medzi 1. januárom 2022. Tento rok. Ale kľudne si môžu pripravovať tie projekty na budúci rok, lebo vo veľmi nejakom blízkom čase už vyjde aj špecifikácia na rok 2023, čo sa týka národných parkov. A tie podmienky, ako hovoril pán Macík, môžu byť iné. Tam sa to mení vždycky v čase, tak každá špecifikácia, kto aj pozná náš environmentálny fond, tie špecifikácie každý rok majú nejaké buď nové, alebo sa tam niečo pridáva, alebo z toho niečo odbudne, takže stále sa na tom pracuje. Dobre, v poriadku. A keď už mám slovo, môžem sa ešte opýtať? Áno, páči sa. Chcel by som sa ešte opýtať, teda som čítal v tých špecifikáciách, že aj alternatívny spôsob vykurovania môžeme realizovať a v tomto smere som uvažoval o tom, že teda ten konvenčný systém vykurovania kultúrneho domu tuhým palivom a vykurovanie obecného úradu, tieto dve miestnosti sú v jednej budove a teda kultúrny dom je vykurovaný tuhým palivom a obecný úrad je vykurovaný elektrickými akumulačnými pecmi a tieto by sme chceli teda vymeniť za tepelné čerpadlo plus výrobu teplej vody realizovať solárnymi panelmi. Tým pádom by sme dosiahli aj vyššie energetické hodnotenie budovy, lebo ona je už zateplená, aj strecha zateplená, aj teda výplňové otvory vymenené, okná a dvere, takže sa informujem, že či teda takáto možnosť je akceptovateľná a môže sa podávať žiadosť, môže sa požiadať aj na tento systém, teda na výmenu systému vykurovania z konvenčného na alternatívny, tepelné čerpadlo a výroba teplej vody solárnym panelom. Áno, tak keď môžem ja, myslím, že aj toto bolo v tých oprávnených aktivitách. Áno, je tam podpora OZE a alternatívnych spôsobov vykurovania, samozrejme pri splnení tých podmienok, čo sme hovorili ohľadom vlastne kategorizácie lesov a zóna. Áno. Ešte k tomu by som dodala aj to, že máte vlastne, ak by ste teda neboli oprávnený žiadateľ, čo sa týka tej kategorizácie, kľudne ten projekt si môžete pripraviť, ako som hovorila, aj s ohľadom na špecifikáciu pre národné parky, ale taktiež, čo sa týka vykurovania, máme k dispozícii ešte špecifikáciu pre oblasť A, kde sa vlastne riešia, a tam je aj vyššia dotácia, tam nie je podmienka vlastne tých národných parkov ani kategorizácie, tam si podávajú vlastne všetky obce, a tá by mala výjsť niekedy asi koncom tohto roka. Tak. Takže kľudne aj tu treba sledovať to naše webové sídlo stále. Dávame tam aj aktuality, aj určite bude k tomu webinár, takže kľudne si ten projekt môžete pripraviť, keby sa vám nepodarilo v týchto národných parkoch, teda v rámci tejto špecifikácie, tak kľudne si ten projekt môžete podať aj potom v tej oblasti A. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za odpovede. Ďakujeme veľmi pekne za vašu otázku. Ešte sa hlási o slovo pán Šmit. Nech sa páči, položte svoju otázku. Ďakujem. Dobrý deň. Počujeme sa, alebo z mobilu som... Áno. Dobrý deň. Mám takúto otázku. Horehronské obce zasahujú do národných parkov. Na jednej strane Národný park Muranská planina, na opačnej strane Národný park Nízke Tatry, respektíve Nízke Tatry, v prípade Telkartu Nízke Tatry a Slovenský raj. Niektoré obce, Muranská planina prešla kategorizáciu, teda prešla zonáciou. To znamená, že túto požiadavku by spĺňali, avšak len v 3 katastroch horehronských sú tam zároveň vyhlásené lesy osobitného učenia z titulu ochrany prírody. Teda prešli aj kategorizáciou na tej strane Muranskej planiny. A chcem sa teraz spýtať, že v prípade, ak
Sú obce, ktoré na Muranskej planine nemajú kategóriu lesov osobitného určenia, ale majú ju len na strane Nízkych Tatier, že či aj tieto budú oprávnené na žiadanie tej vyššej dotácie. Ešte raz, že zonácia teda prešla na tej Muranskej strane a kategorizáciu majú na tej Nízkotatranskej strane. Môžem sa ešte raz pýtať, aká to je obec? Alebo príklad nejaké To sú také... obce, neviem identifikovať kategóriu lesa na strane Nízkych Tatier, ale zonáciou prešli z týchto obcí na Muranskej planine, ktoré nemajú ale kategóriu teda lesov osobitného určenia na Muranskej strane. Obce Valkovňa, myslím, tam je Pohorelá, Valkovňa, Pohorelá, Polomka. Neviem, možno som niečo ešte vynechal. V tomto prípade bude rozhodujúce to, kde sa tá obec bude nachádzať v rámci prílohy 2, ktorá sa dnes rozšíri usmernením práve o obce, ktoré boli kategorizované a ktoré boli zónované. Čiže dnes predpokladáme v priebehu dňa okolo 13. najneskôr okolo 14. by to malo byť na internetovej stránke. Keď pôjdete znova na túto výzvu, tak už by mala byť upravené prílohy. Podľa tohto zoznamu je najlepšie postupovať, pretože takto individuálne to priamo teraz nevieme povedať, ale tie prílohy boli robené na základe všetkých týchto informácií, takže budú smerodajné práve tie prílohy, respektíve tie zoznamy obcí. Takže dnes okolo 14. keď si to pozriete, budete vedieť na to odpovedať. Momentálne tu nemám tie všetky zoznamy, takže vám to neviem priamo povedať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za otázku. Ja vyzvem ďalšieho nášho účastníka, ktorý sa hlási o slovo. Pán Celer, nech sa páči, položte svoju otázku. Dobrý deň, prajem. Celer, správa TANAPu. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Prosím vás, ja sa chcem spýtať takú vec. My máme zriadené lesy osobitného určenia, ale na niektorých lesných celkoch podľa písmena G, v zmysle zákona o lesoch, to je lesnícky výskum a lesnícku výučbu. Ale modely hospodárenia, hospodári sa podľa modelov, ako keby to bolo účelové lesy podľa písmena E, čiže v chránených územiach. Čiže máme vyhlásené aj lesy osobitného určenia podľa písmena G na lesnícky výskum na území Národného parku, pretože vtedajšie štátne lesy to vyriešili takým spôsobom, aby mali sme vyhlásené lesy osobitného určenia na celom území a nevedeli sme sa zhodnúť, tak si to po svojom spravili, pretože mali v kompetencii výskumnú stanicu. Čiže spravili si účelové lesy podľa výskumu. Sú oprávnené obce v týchto katastroch čerpať tieto prostriedky, keď sú podľa písmena G? Na toto by som sa možno aj ja spýtal priamo pána Dobšoviča, ktorého tu máme online, keďže on pravdepodobne túto problematiku bude poznať trochu lepšie. Ja za seba sa môžem vyjadriť iba tak, že smerodajné sú práve prílohy, ktoré budú dnes zverejnené, tie dodatočné, a tie by mali byť smerodajné, ale keď tak možno, čo na to povie pán Dobšovič. Áno, dobrý deň, ďakujem za slovo. Z môjho pohľadu by to tak malo byť. Ja priznám sa, že trošku ma prekvapila tá otázka, takže ešte sa pozriem predsa len na detailnú textáciu, ale myslím, že všeobecne sme tam zahŕňali lesy osobitného určenia ako také. To znamená bez rozdielu písmena, podľa ktorého boli vyhlasované, či už sú to ochranné lesy, rekreačné lesy alebo lesy určené na výskum. Takže z mojej strany by to tam malo byť. Po meetingu to hneď preveríme a ako hovoril kolega z environmentálneho fondu, po obede si to nájdete potom v tých zoznamoch. Ďakujem pekne. Ak máte ešte nejaké otázky, momentálne nevidím žiadnu ruku zdvihnutú. Nech sa páči, môžete ich ešte položiť. Budeme radi. Prípadne, ak by ste mali opäť otázky, viete sa obrátiť cez mail dotacie@envirofond.sk, kde ak by ste mali, ak vám napadnú nejaké otázky, pokojne ich napíšte, my sa ich pokúsime čo najrýchlejšom čase na ne odpovedať. Väčšinou je to tak do 2 do 3 dní, ak to nie je nejaká komplikovaná otázka, ktorú musíme riešiť napríklad s právnikmi a podobne. Ale snažíme sa to tak do 24 až 48 hodín väčšinou odpovedať.
Máme inak zriadenú aj infolinku, je na našej webovej stránke je zverejnená. Telefónne číslo na ňu je 08 00 242 242 a vlastne počas pracovnej doby vám taktiež kolegovia sa budú snažiť zodpovedať na vaše otázky. Stále nemáme otázky. Chceli by ste, kolegovia, ešte niečo dodať k tejto téme? Pán Dobšovič, ak vás ešte máme, tak pokiaľ by ste nás chceli doplniť, tak budeme veľmi radi, nech sa páči. Dobrý deň. No za mňa možno iba jedna vec. Chcel by som teda vyzvať všetkých, aby si pripravili, pokiaľ by to aj nestihali tento rok, tak aby si pripravovali tie projekty do ďalšieho roku, lebo teda je záujem v tomto pokračovať. Ale samozrejme sú tam napríklad tie možnosti v oblasti osvetlenia a znižovania svetelného smogu, kde pri tých obciach, ktoré sú oprávnené čerpať aj ten vyšší príspevok s limitom do 100 000 eur, tak je naozaj možné ho využiť v prípade napríklad úprav verejného osvetlenia, ktoré, ako viete, dnes tie moderné LED svietidlá teda poskytujú oveľa vyššiu energetickú efektivitu. To znamená, okrem toho, že sa zníži ten svetelný smog tým, že bude menej svetla svietiť, vyžarovať teda do neba, tak povediac, tak sa to môže aj veľmi dobre prejaviť na samotných účtoch za tú elektrickú energiu, ktoré obec dostáva. Takže toto je možno jedna z vecí, na ktorú by som upozornil. A čo sa týka tej refundácie do tej výšky 10 000, tam myslím, že sú možnosti využívať ich aj na teda údržbu zelene. Ak sa nemýlim, kolegovia z Envirofondu ma môžu doplniť, kde to je doslova o refundácii tých využitých nákladov, čiže do tej sumy 10 000 bez nejakej prípravy projektu. Takže nad týmto myslím, že všetky tie obce, ktoré si môžu požiadať aj aspoň o tú nižšiu sumu, tak by som im odporúčal sa nad tým zamyslieť, lebo predsa len sú to celkom slušné peniaze, ktoré môže obec využiť potom. To, čo ušetrí napríklad na tejto údržbe zelene, môže využiť potom na nejaké iné zveľaďovanie obce. Tak za mňa iba toľko. Ďakujem veľmi pekne. A samozrejme je to tento testovací rok. Viem, že začíname relatívne neskoro, napriek tomu chceli sme toto teda urobiť, aby sme videli aj tie odozvy. Ja by som bol veľmi rád, keby starostky a starostovia komunikovali následne so správami národných parkov, s riaditeľmi národných parkov a ich zamestnancami, dávali im spätnú väzbu. Správy národných parkov samozrejme budú následne komunikovať aj s nami a budú nám hovoriť, čo by sme mohli upraviť a akým spôsobom do budúceho obdobia tak, aby naozaj tie obce z toho benefitovali čo najviac. A samozrejme opäť teda zachováme ten princíp, alebo budeme sa snažiť zachovať ten princíp, že budeme zvýhodňovať práve tie obce, ktoré nejakým spôsobom, či už historicky, alebo kvôli zvyšovaniu ochrany územia majú z nejakého dôvodu o čosi nižšie tie príjmy z daní z nehnuteľností, tak aby tieto obce nielen to necítili, ale pokiaľ možno, aby to pre nich bola naopak rozvojová príležitosť. Za mňa len toľko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Matejovi Dobšovičovi, poverenému riaditeľovi odboru riadenia národných parkov Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky. A mojim kolegom, pokiaľ nechcú ešte niečo dodať na záver. Takže bol medzi nami aj riaditeľ odboru koordinácie a metodiky inžinier Marek Macík z Environmentálneho fondu a moje kolegyne metodičky pani Mária Kolárová a pani Monika Hubková a ja, Tamara Lesná, sa s vami za Environmentálny fond lúčim a želám vám veľa šťastia pri podávaní žiadosti o dotáciu. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme.